Ahojte, moje meno je Jaja a som členkou internetového obchodu ABC Zoo. V dnešnom videu si ukážeme, ako správne poskladať klietku pre škrečka Teddy Gigant 2, ktorá je zároveň aj najväčšou zo svojej rady. Jej rozmery sú dĺžka 59 cm, šírka 36 cm a výška 56 cm. V našej ponuke nájdete aj menšie typy tejto klietky pod názvom Teddy Gigant, ktorá obsahuje jedno poschodie, a Teddy Gigant 1, ktorá obsahuje dve poschodia. Klietky sme si predstavili a konečne nastal čas poskladať klietku Teddy Gigant 2. Tak, poďme na to. Takto vyzerá klietka po vybalení a poďme sa spoločne pozrieť na to, z akých komponentov sa skladá. V prvom rade sú to 3 kusy plastového poschodia, 2 úchytky, 2 krmitka, 2 kolotoče, 3 kusy plastového poschodia, domček, plastová nádoba a v neposlednom rade klietka. S komponentami sme sa oboznámili a konečne nastal čas postaviť klietku. Tak, poďme na to. Ako prvé, čo spravíme, vložíme si plastové poschodia a kolotoče dovnútra nádoby. Vezmeme si klietku a položíme ju na to, na plastovú nádobu. Zoberieme si úchytky, je to veľmi dôležitá súčasť komponentov, jednoducho ich pripevníme o klietku a spodok nádoby. Veľkou výhodou tejto klietky je to, že obsahuje 3 otvory, ktoré mi dopomáhajú postaviť poschodia. Vezmem si prvé poschodie, pripevním ho na vodorovnú mriežku klietky, ja si dopomáham prstom. To isté urobíme aj na druhej strane. Chce to kúsok trpezlivosti, ale je to naozaj jednoduché. Takýmto spôsobom postavíme aj ďalšie 2 poschodia. Keďže poschodia sú na svojom mieste, nasleduje upevnenie kolotočov pre našich aktívnych miláčikov. Takýmto jednoduchým spôsobom ho pripevníme o klietku. To isté spravíme aj s druhým kolotočom. A kolotoče sú na svojom mieste. Klietka je takmer hotová. Ostáva nám už len vložiť do klietky domček, krmítka a rebríky. Domček. Krmítka. A poschodia. Pevne verím, že video bolo pre vás nápomocné. Ako ste sami videli, stavanie klietky nie je náročné, ale vyžaduje si to kúsok trpezlivosti. Ak sa vám tento produkt páčil, všetky potrebné informácie nájdete dole tu v linkoch. Ak by ste mali akékoľvek otázky, neváhajte mi ich písať do komentárov a veľmi rada vám na nich zodpoviem. Ja vám ďakujem za vašu pozornosť a pevne verím, že sa vidíme aj pri ďalších videách. Ahojte!